Všetky ja vás vítam pri ďalšom videu. Dneska je to video z hry Gun Builder, ja vám to na chvíľku strihnem. No som späť, ideme si postaviť nejakú gunu, asi najlepšie túto. Poďme. Dáme túto farbu. Dáme môj set. No dobre, umylom som robil toto, to nechceme. Dáme môj najobľúbenejší sighting. Dáme si tam bodku a dáme červenú. To je husté, tento zásobník do boku. Ten sa mi páči. No tak sa dám sem napríklad hore. Mne to tam vadí. Nie, tuto. Dám si tento big. Ten najväčší, čo tu je asi. Toto. Handle. Nafarbíme. Toto, granátomet. Rail cover. Unpacker. Barrel. Tlmič. A tuto to najlepšie, tento. Dáme na miesto od tejto. A ideme hrať. Firing range. Hop. Ideme hrať. Hop. Odpadni. Aj ty nechceš? Konečne. Budem sa snažiť trafať buď do hlavy, alebo do toho žltého. Teraz skúsim, či som není slep. Dobre, ale ako aj lepší som mohol byť. Yes. Teraz ideme tam toho najhnusnejšieho. Nie, tam vzad bude ešte jeden mrňus behať taký. Tam ho vidíte, ten roh? To je ťažké trafiť hrozne. A dal som ho. Dobre, ja. Cez stenu. Teba som nedal dole. No, celkom dobre. Toto si chcem niekedy vyskúšať, toho Arctic Snipera. Tak. No, toto bolo len také predstavenie tejto hry. Toto je všetko pre toto videjko a čus.